Čaute, dneska si ideme od ďalšieho videa a dneska si ideme zahrať FNAF, takže Five Nights at Freddy's FNAF Co-op. Co-op znamená, že môžete spolu hrať. Povedal by som, že to je dosť dobrá hra, ale nie som si istý, či je to najlepšia hra na Robloxe. Ale uvidíme, ako nám to pôjde. What the hell? Nevšímajte si môj skin. Nevideli ste môj skin. Hej? Vôbec nie som plašaté decko v lietadielku. OK? Každopádne ideme Five Nights at Freddy's 1 Select Night. Dáme rovno 2. Ideme. Five Nights at Freddy's is where I wanna be. Five Nights at Freddy's is I do what I do. Five Nights at Freddy's. Sorry. No. Head to your office to start your shift. Ty si kto? Si Purple Guy? Áno, si môžem od teba kúpiť. Mám 44. Watch. Aha, že budem vidieť čas. Extra power. Podľa mňa obidve. Watch a Abo dáme najprv bez extra power a potom sa uvidí, či treba extra power, ale počkaj, kde mám tu watch? Ja chcem watch. Aha, iba na one shift, takže dostanem asi keď bude tá shift. OK, tak ideme. Čau. Čaute. Eating time. Tučné kura. Oh no, už sme začali. Hej. Oh no. Sadneme si, nech to vyzerá najviac ako FNAF. Obidvaja už odišli? Tak to si zo mňa robíš srandu. Joj, tam nič nevidím. Tak si asi slepý. O, čaute. Odlakáš pozornosť, obidvaja. Musíme saveovať power. Kde je tá watch? Ty si fakt slepý, veď to je ten monitor vľavo hore. Ticho buď. Čo to? Čo? Hej. Daj mi kameru. Ide tu čika, videl som jej oči. Ale kde je Foxy? Teda, Bonnie. Toto si Bonnie zapamätá. Aha, tu je Bonnie. Čika. Oh no. Ty vole. Ty si tu? O, čika. Nemáš čiku. Vypadni. Vypadni, Bonnie. Nechcem ťa tu. Hnusne. Vidíte tam niečo? Malo by tam svetiť dve oči. Kebyže to je... Že tam je čika. A už tam není Bonnie. A ide naspäť. Čika. What? Dobre. Tu je? Wait. Nie, samé. Kde je? Kde je? Čakaj. Ty? Tu už nie si. Takže to môžeme vypnúť. Kde si?
Aha, tu si. Dobre. Čika. Tu si. Dobre. No, Čika. Čika ide preč. OK. Čika. Bonnie. Kde je Bonnie? A tu je. Obidvaja. Pusu. A to je... Foxy, kukuč! No a? OK. Kitty cat. Oh shit. Čika. Kde ideš? Čika. Čakaj. Takže, Bonnie, Čika, odišla. Kde odišla? Tu je, OK. Takým svietia divne oči. Aspoň, že viem, že tu na je Bonnie stále. Oh. Tak to je Bonnie. To je Bonnie. Nice, tam je rád. Čika. Kde je Čika? Radšej zavrieme o video, lebo si nesú myslieť, kde sú. Dobre, on je stále tam. Ale Čika? Kde? Bonnie? Tak. Túto hru sme tak trošku zomreli. Ale kde zmizla tá Čika? Kde bola tá Čika celý čas? Ona tam bola v kuchyni a potom proste zmizla. Však. No čo je? Kde bola? Dobre, každopádne. Toto asi bude všetko na toto video. Alebo... Všichni chcípneme, ja